Žite tu a teraz. Väčšina ľudí sa vo svojom živote neustále niekam ponáhla. Ženú sa za šťastím, pretože si myslia, že šťastie v prítomnosti nie je možné. Snívajú o tom, že budú šťastní, keď si nájdú novú prácu, partnera alebo zarobia veľa peňazí. Dúfajú, že budú šťastní, keď dokončia projekt, na ktorom práve tvrdo pracujú. Jednoducho, že budú šťastní až potom. Títo ľudia vidia svoje šťastie jedine v budúcnosti a nie v prítomnosti. Toto je návyk, ktorý nám odovzdali naši predkovia. Neustále sa ponáhľame a hľadáme šťastie v ďalekej budúcnosti, zajtra, o týždeň, o rok. A neveríme, že je šťastie možné jedine tu a teraz. Týmto videom chcem docieliť, aby ste sa na chvíľu zastavili. Berte ho ako veľkú červenú značku stop. Naozaj nie je kam sa ponáhľať. Vaša sila je jedine v prítomnosti. Práve vďaka tejto sile dosiahnete svoje ciele a naplníte svoju víziu. Pomocou tohto videa objavíte silu prítomného okamihu. Ochutnáte, aké je upokojujúce žiť tu a teraz. Naučite sa jednoduchú techniku, pomocou ktorej sa dokážete kedykoľvek skoncentrovať na prítomnosť. V tomto videu sa nedozviete žiadnu prevratnú novinku. To, čo sa dozviete, pozná ľudstvo už po tisíce rokov, akurát to zabúdame používať. Veď už aj Budha povedal, minulosť už neexistuje a budúcnosť tu ešte nie je. Jestvuje len jediný moment, v ktorom sme naozaj živí. A to je prítomnosť. Potrebujeme teda neustále trénovať schopnosť byť prítomný tu a teraz. V našom každodennom živote sa často strácame vo svojich myšlienkach. Sú to myšlienky o našej minulosti, ktoré nám spôsobujú žiaľ. Alebo naopak rozmýšľame o budúcnosti, čo v nás vyvoláva obavy a strach. Počas dňa trávime takýmto spôsobom v minulosti alebo v budúcnosti skoro všetok náš čas. Neveríte? Teraz sa na chvíľu zamyslite nad tým, kde ste prežili vo svojich myšlienkach dnešný deň. V pracovnom zošite máte 3 políčka. Minulosť, prítomnosť a budúcnosť. Napíšte si, koľko času ste počas dnešného dňa trávili vo svojich myšlienkach práve v minulosti, prítomnosti a koľko v budúcnosti. Úplne postačí iba váš odhad, môžete napísať percentá alebo hodiny ku každému z týchto políčok. Zastavte toto video, urobte si cvičenie a až potom pokračujte ďalej. Máte? Ako vám to vyšlo? Toto vaše rozdelenie je stav, ako ste na tom dnes. Vaším cieľom je, aby ste väčšinu svojich myšlienok počas dňa smerovali práve na prítomnosť, pretože jedine prítomnosť dokážete ovplyvniť. Jedine v prítomnosti dokážete využiť silu svojich schopností naplno, a nie v budúcnosti alebo v minulosti. K tomu vám pomôžu práve cvičenia, ktoré sa naučíte v tomto videu. Tieto cvičenia vám pomôžu oslobodiť sa a pevne zakotviť práve v prítomnom okamihu. Techniky, ktoré sa už za chvíľku dozviete, vám pomôžu žiť naplno v prítomnosti. Niektorí ľudia žijú, ako keby už boli mŕtvi. Ak sa pozriete okolo seba s plným vedomím, uvidíte ľudí, ktorí sú ako zombi. Kamenné tváre, oči sklopené k zemi a bez známok radosti. Títo ľudia iba jednoducho nevedia, že život je možné naplno prežiť jedine tu a teraz. Zázrak plného vedomia spočíva predovšetkým v tom, že ste tu. Ste tu pre seba a ste tu aj pre tých, ktorých milujete. Poďte, pozývam vás teraz naplno prežiť prítomný okamih. Toto cvičenie pochádza priamo od jedného z najpoprednejších buddhistických majstrov súčasnosti. Tým učiteľom je Thich Nhat Hanh, ktorý je autorom knihy Tu a teraz objavovanie mágie prítomnej chvíle. K tomuto cvičeniu nepotrebujete nič zvláštne, môžete ho cvičiť kedykoľvek, pretože všetko potrebné máte stále pri sebe.